Vítám vás při dalším videu. Pamatáte si na tento můj domček z jednoho videa? Mojho? Minulého? Chcem ho dokončit. No, takže. Ideme pekne späť hore. Vyberáme si... hovoril som. Tak hovorím vlastne. Nehovoril som, ale teraz hovorím. Som to mal bylo fakt šida. Nehovoril dali opraviť potom. Šida. Ale... tak. Tak. Budem ťa musieť zabiť, aby som s teba odpal železo. Počkať, bude mi to stačiť. No, vec by som chcel... počkať. Je, tak to, tak to si uranie a uločenie. Prilba. Dobre, a... 5-1, to si dáme sem. Dobre. Tak, urobíme asi tých. Vili... Zeral tých. To mám trochu, ja? Tak. Ideme sa pozrieť. Toto je som... ešte iná hovica budem potrebovať. Počkej, je to banky. Už len hovice. To ešte na to potrebujem asi jedného golema. No, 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 no,
pevný, dobré. Tak. Tak. Dobré, mám tě. A ideme dokončovať. No, to už asi bude mur. Nie, nebude. Tak si idem pre krompáč. Žený to mám. Žiadny krompáč, to je hrozné, musím si to robiť. Dobre, tak ja pôjdem na výpravu. Čau. Tu není asi nič také zaujímavé. Áno, prasatá. Bravčový rzeň. Kupím z těma steak. Jestli, tam, kombo. No, páně se zombie dneska, tak to se robí. Počkej, to jsem daleko od domu. Bych to nestratil. Dobre, ale ja by som chcel urobiť aj nejaké okná, takže ideme na to. No, už zničíme tento. A si vyrobím podlahu. Svojich domčekov viac a ohradku a opevnenie a všetko. Postupne vybudujem. Momentu problém je, či sa mi to možno nasťahujú villagerovia. No a vňa ich potom vydurím. No, tak. A jedu! A, tu je. Vidíme toho viac. Tak a chcel som si urobiť krompáč ináč. Počka, nečtnieva sa už náhodou. Aj, chelú. Nie, nečtnieva.
kterou si budu muset vyrobit. Dobře, jdeme vyrábať. Sekira jedna. Krompáč, toto. Toto si to bereme, aj toto. Toto. Dobre, koľko máme tohto? Schodel a zem kus. To bude dostatočne veľa. Počkaj, ešte krompáč. Musím si toto musieť ešte niečo poupravovať. No. Ale. Ale. Kelu. Môže sa mi dariť. Tak zoberieme krombáč a ideme to všetko tu rozrúbať. Steny asi urobím z piesku. Asi lepšie z kameňa. Počkaj, ale z písku by sa to viac asi hodilo, že? No, hej. Koľko mu vlastne máme toho písku? Nula, tak nič. No čo, ale rýchlo mi to ide. Potom dám maso. Čo mi tu ešte je tak dostup? Toto si zväčším. Tak to vidíme, to som väčšie. Už mi to vyhaslo. To tak, kop. Dobre. Tak. Tu by som si ešte niečo dal. No, to
prosil večer. No dobre, tak ja už musím končiť. Ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like, aj kľudne dislike, mne to vadiť nebude. A môžete sa prihlásiť aj na odber. A do ďalšieho videa. Čaute.